Americký atlét Lechow Merritt, olympijský víťaz behu na 400 metrov, bol prichytený, že užil nedovolené prostriedky. Merritt sa obhajoval tým, že sa to mohlo stať, ale že to neurobil úmyselne. Vraj si objednal a užil prostriedky, ktorých výrobca zákazníkovi garantoval predĺženie penisu. Antidopingová komisia mu neuverila a na rok a pol ho diskvalifikovala. Ale ja som nevedel, že s predĺžením sa 400 behá rýchlejšie. Ja som tiež o tom tak, nevyznám sa v atletike, Môže to byť výhoda v cieľovej páske. Na cieľovej fotografii rozhodujú centimetre. Ale to, vy sa smejete, ale toto je krivda, pretože skutočne sa šprinty veľmi zložitým spôsobom behajú, keď človek má takýto handicap. To zavadzia, nie? Mnohí z nás sa museli vzdať z tejto kariéry atletickej. Pri všetkej skromnosti. A človek nemôže mať všetko. No. To je tá skromnosť, ktorá mi pripomenula jedného môjho staršieho kolegu, ktorý na každého novšieho príchodzieho skúšal jednu a tú istú anketovú otázku. Vieš, čo hovoria ženy, keď vidia veľký penis? A ten, že ty kolega, nový kolega, tak mi sme povedal, to neviem. A on povedal, no vidíš, ja viem. To je dobre vymyslené, toto. Už tak, že vraj, prečo žena pri cúvaní v aute nabúra vždy trošku do steny, lebo že vraj muž jej hovorí, že toto je 30 cm. Toto obdivujem také francúzske sebavedomie, lebo keď sa Francúz ide vycikať, áno, tak povie je veux faire pleurer le monstre, to znamená idem nechať vyplakať monštrum. Pri všetkej skromnosti tie...